Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Ja som najlepší, ja. Tu mám toľko peniazy, tu mám takéto auto. Kolik máš skříní doma? To je blbosť. Čo mám na sebe a za koľko? Zabil som toho, nikto nechce zniť v base. Není to dobré. Mieli ste niečo? Ja som v tom backstage nebol, aby som si úplne proste neuletel. So svojím telom robiť. Teba ego veždy. Ja vidím teba, ty mňa. Potom je samozrejme ďalší talk na ďalšie hodiny. To je koniec. Unavený som z toho. 1, 2, 3, zarábam catch. 4, 5, 6, miniem ho hneď. 1, 2, 3, počítam catch. Môžeme byť do rana, ukážem ti to naj. Ísť niekam, ostať tam, forever. Chodím v autách, ktoré maj černé skla, keď ratám peniaze, nech nie, vinno má. Dalibe, co ťa v poslední době nejakým spôsobem naštvalo nebo naopak příjemně překvapilo? Ať už z toho veřejného prostoru nebo digitálního prostoru. Něco, kde si cítil nějaké emoce, ať už pozitivní nebo negativní? Vieš čo, nemám taký pocit, že by ma niečo úplne že nahnevalo. Necítim takú emociu vôbec voči nikomu ani voči ničomu. Trošku som sklamaný z toho, kam možno všetko smeruje, alebo čo sa deje momentálne. Že sú ľudia leniví, že sú ľudia, že ich nezaujíma veci, že proste by si všetko iba najradšej zjednodušovali a nikoho vlastne nezaujímajú veci, ktoré sú možno za tými vecami. Každému stačí tá konečná informácia, ale podľa mňa sme v bode, kedy sa prestávame vzdelávať a kedy chceme všetko zjednodušiť a nechať radšej na počítač alebo nechať radšej na druhých, alebo a to je také, čo posledné roky akože nejako vnímam, že čo sa aj vo mne zmenilo, že ja som začal trošku viac so sebou pracovať a skôr som išiel do seba a všetko to navonok a to egocentrické som dal bokom a čoraz viac to vidím na tých ľuďoch, že nemajú záujem. Že nemajú záujem vedieť a chcieť vedieť. A to nás môže dosiahnuť. To cítiš nejaký akoby z nejakého blízkeho okruhu, ten nezájem, anebo spíš aj z blízkeho, ale myslím si, že čo si deje na internetu? No aj z blízkeho, tak internet to je tiež ďalší taký nástroj, ktorý som podľa mňa dobre neuchopil aj tým, že proste každý má chuť a potrebu sa niečo vyjadrovať, aj keď sa nikto nepýta, aj keď sa nikto proste. A tým vzniká hrozne veľa názorov a mienok a vlastne potom neexistuje ani jedna pravda. Ona jedna pravda ani neexistuje, pretože my sme úplne rozladení ako ľudstvo, čiže my sa ani nemôžeme zhodnúť na jednej veci, ale stále sa to delí polovica na polovicu, na polovicu, na polovicu, až to zajde tam, že budeme asi úplne rozdelení, alebo neviem, kam by to malo smerovať. Ale samozrejme aj z blízkych ľudí, ale tak ono to tak je v živote, vieš, ľudia prídu a odídu a neberiem to ako tragédiu, berem to ako proste školu, že už viem, čo ďalej nechcem a čo chcem a takisto sa to deje aj s blízkymi, tiež som stratil kosa blízkych a bolo mi to ľuto, mrzelo ma to, pretože cítim k ním nejakú lásku, ale ideme ďalej, akože to ma nemôže ťahať dole nikdy a pokiaľ máš pri sebe ľudí, ktorí ťa neinšpirujú a ťahajú ťa dole, tak treba ich pustiť, či je to vzťah, alebo kamarádsky vzťah, alebo proste ľudia okolo. Tak kolik ti chybí teda z tracku na desce? Žiadam. Jo, jenom vyčkávaš? Nevyčkávam, proste takto to cítim. Nemám takú moc energie vydávať, alebo Hladka? Mám hotovo. Samozrejme, ešte by som tam dal nejaké akože fity, alebo urobil nejaký track ešte s nejakými ľuďmi, čo chcem. Ale už mám fity a už mám kopec trackov, ktoré sme nahrali na seškách a tak akože je fakt toho dosť, len chcem mať takú inú energiu okolo celého toho vydávania albumu a chcel by som to hlavne urobiť trochu inak, jak som to robil doteraz. Už som z toho taký
celého toho žánru, aj z celého toho všetkého, celej tejto scény, alebo čo som taký, unavený som z toho. Je to celé unavené, proste nič neprichádza nové, je to stále iba to isté. Nechce sa mi vydať album, potom merch, potom urobiť turné a OK, a ideme ďalej. Chcel by som úplne niečo iné priniesť do toho žánru, lebo ten rap je strašne obmedzený v tom, že by si mal byť iba... Ja viem, akú hudbu som robil, čo som nehovoril. Bol to môj lifestyle, je to môj lifestyle. Bol som mladší. A proste takto sa to proste vyvíja, ale nechcem, aby ma ľudia proste podľa toho stále súdili, lebo ľudia sú stále, že ťa proste iba pchajú do nejakej škatulky a nejakú nálepku stále musíš dostať. Ale ja ako umelec môžem robiť, čo chcem a povedať, čo chcem a ako chcem a mali by sme za to rešpektovať všetci. Ale ten rap to nejako to nepúšťa, pretože rap má stále iba tému, som takýto, v tomto som lepší a v tomto mám viac, v tomto mám lepšie, toto ja som najlepší, ja. Ale nikoho to už pre mňa, to je koniec. Koniec žánru. Nie žánr, to je konečná, to podľa mňa už iba je, to už je tak iba, to už iba tak ide. Mm-hmm. Ale akože, pozri, vieš sama, čo sa v repe hovorí, hej? Proste zabij toho, zabil som toho, tu mám toľko peniazy, tu mám takéto auto, tu mám nejakú, proste o ženách sa rozpráva ako o odpade a není to fajn. Není fajn toto dávať deckám, není fajn im rozprávať, že som opitý a není dobre hovoriť, že som osvetovaný, není to dobré. Proste každý z nás musí súhlasiť, že nie je to fajn. Ale áno. Ale ty si to nikdy nedelal. Ja som nikdy nefetoval ani. No, ja ako som... ani v tých trekách nemáš akože hoaxa. Mám. Ani na dávky. Mám, ale možno to boli práve typy žien, ktoré si to sú také, takže sa o nich takto hovorí, ale mám kopec textov, kde rozprávam o ženách pekne, si myslím, kde som naozaj písal text niekomu, koho som mal rád a išlo to zo mňa úplne prirodzene. Hej. Čiže na tom nie je nič zlé, ale veď stále podporať iba tú takú tú, také negatívne to na mňa začína pôsobiť. Veď a takých trackov, všakých egotripových to vyplujem za večer aj tri, ale už ani ja pre seba som taký, že na čo? Aby som len niečo vydal a aby som nepotrebujem to. Naplňam a kopec iných vecí, tvorím kopec ďalších iných vecí okrem hudby, kde sa učím, kde proste som s umelcami inými a aj mňa bavia iné veci. Ja nestávam každý deň ako rapper a chcem, aby o mne rozprával ako rapper, alebo som producent. Proste to nechcem. Ja to ani nemám vlastne rád, keď ma niekto tak nazýva. A nie preto, že by som sa za to nepovažoval, a považujem sa za oveľa komplexnejšieho umelca. Vytvoril som toho dosť veľa, že ja som proste full package. A to by každý artist mal mať. Tomu sa ešte dostanem. Takže chápu to dobře, že teď máš takovýto období, že nejsi namotivovaný nebo demotivovaný. Nie, vôbec. Práve, že som. Aj veľmi chcem. Otrávený. Aj sa to vo mne bije, že by som veľmi chcel vydávať nové veci, ale chcel by som iné koncerty. Nechcem ísť do klubov hrať. A kde chceš hrať? Chcel by som na iných miestach ako v kluboch vytvárať akcie. Nech majú ľudia nový experience, nech zažijú úplne niečo iné. Chcel by som robiť silné vizuály s vecami, ktoré možno ešte nikdy nepočuli. Chcel by som tou hudbou povedať úplne niečo nové a aj v ľuďoch prebudiť niečo nové. Že no možno si trištvrtina povie, že ako sa mu úplne preplo, ale presne aj pre tých to robím, lebo o pár rokov zase prídu. Tak, jak to bolo, už som to zažil veľakrát so všetkým. Keď som vydal 2013 prvé tracky, ktoré som proste, dovtedy sme robili inú hudbu a vtedy som povedal, že musíme robiť niečo nové, poďme urobiť proste track, rap a moda, poďme a každý bol z toho a teraz dnes je to
dnes to má z každého textu, to počúvaš vlastne to, čo my sme robili pred 10 rokmi. Každý. Ten, aj ten, čo to vie, aj ten, čo o tom nič nevie, aj ten, čo je úplný pozer, aj ten, čo proste vie a už sa to tak zmieša, že pre tých ľudí, ktorí sú mimo žánru, pre ktorých chcem byť, aby vedeli, sa to zlieva. Je to rovnaké. Ale pritom ja sa necítim na rovnako s veľa interpretmi a ľuďmi. Nehovorím, že vyššie, alebo nižšie, alebo že je niekde, ale inde proste. Nie som súčasť toho, nepovažujem sa za... Nechcem byť v tej rodinke. Co ti brání, aby si místo koncertu dělal experimenty, aby si experimentoval jako víc s tím žánrem nebo s tou formou? Co, jako brání ti v tom něco? Ne, on správný čas to prostě chcem. A keď na to budem ready, keď to bude tak, jak to chcem. A to je presne to, že mám kopec trackov, ktoré by som teraz mohol vydať, ale chcem urobiť aj kopec trackov, ktoré budú úplne iné, ako sú to teraz ľudia zvyknutí. Mm-hmm. Buď to vydať ako iný album, alebo buď to vydať ako nejaké alter ego, alebo proste zase s niečím experimentovať. A mám okolo seba veľmi kreatívnych a šikovných ľudí, ktorí mi s tým pomôžu, ktorým už máme vymyslené, ako to bude vyzerať, čo tam chceme povedať, čo bude ten vizuál, a to sú ľudia, ktorí sú v tom naozaj mega dobrý. Mňa by zajímal tvoj názor na kampaň Balenciaga, pretože ty si fashion killer, najväčší na Slovensku. Tak co si myslíš o tej kampani, ktorú stáhli s těma detma? Vieš čo, ono to už je zase iba taká, to je zase už iba taká posledná informácia, ktorú všetci riešia, ale ja som si tieto veci už všimal dávnejšie a viem, možno sa mýlim, ale viem nejaké informácie okolo týchto brandov, okolo týchto ľudí, ktorí tam pôsobia. Bohužiaľ, je to asi tak nejako, ako to je. Ono sa to zdá, že je to iba nejaký image alebo nejaký style, ale vždy chceš všetko niečím, ako vždy chceš povedať niečím. Proste tie veci nie sú len tak. Tie veci nemôže byť náhoda, že je tam takáto vec a tá symbolika je silná, takže si myslím, že niečo na tom bude. Samozrejme, nie je to úplne príjemné a asi im to veľmi nepomôže, ale ale tak ako povedal by som ti aj viac k tomu, ale nechcem o tom nejako špekulovať, keď úplne neviem. A myslíš si, to musíme trošku špekulovať, myslíš si, že to je provokace, anebo je to něco, co chtějí sdělit světu? Já si myslím, že to je to, co chci sdělit světu. Já si myslím, že vybrali si stranu, nebo prostě jsou len dvě strany a to je dobro a zlo, alebo prostě Boh a nějaký satan a oni si vybrali prostě jasnou cestu a tak to je aj v kopec jiných hudby, tak to je to aj v muzike, tak to je to aj vo filmoch a tak to je to vlastně aj v životě nakonec, že si prostě vybereš. A já jsem jasně na straně svetla. Áno, ale na druhej strane sa mi páči design. Berem brandy ako časť nášho nejakého hmotného života, ktorý proste je okolo nás a je to moje hobby proste. Od mala som proste mal rád oblečenie, obliekal sa, takže mal som k tomu blízko a áno, ja na jednej strane to podporujem, ale na jednej strane som si vedomý sa toho všetkoho zdať a viem, čo to asi je, čiže dokážem medzi tým nejako plávať, hej. Uh-huh. A tá reakcia, ktorá vznikla, myslíš si, že je opodstatnená, že lidi pálí oblečení Balenciaga, vyhazujú, neviem, do koše a tak dá, anebo je to spíš takový pozorství? To už je iba taká vlna, na ktorej sa teraz všetci vezú, jak sa vždy vezú okolo nejakej udalosti, ktoré sa dejú vo svete, čiže ľudia sa vždycky iba chcú zviesť, ale... Dali by byť producent je nevděčná práce? Mm-mm. Je to len ďalší skill, ktorý proste ovládam, alebo ja, ako myslíš konkrétne mňa, hej, produkt? Není, je to moja silná super schopnosť,
v tvorení hudby, že si viem ju sám produkovať, že aj keď si nerobím sám beat, tak viem, o čom hovorím, viem, čo tam chcem inak, viem, je to proste iba ďalší skill. A je super to vedieť. A obecne ve srovnání producent a interpret, rapper, je to nevděčný? Že je vždycky v pozadí ten producent? Nemyslím si. Ne. Možno u nás to tak bolo v Hákru, že ja som ako producent bol rovnako silný článok, ako boli chalani. Že možno iné skupiny tak mali, že producentov vždy postavia za repera a nech tam tancuje a šaškuje, ale ja si myslím, že dosť veľa silných producentov, ktorí sú, napríklad Metro Boomin je veľmi silný producent aj to je 50% tej pesničky. No obecne za to, že vlastne vždycky, když sa podíváme na historii rapu, tak vždycky to byli producenti, co měnili zvuk, ale ako obecná masa. Ale to tak aj je. Obecná masa neví jako ani jejich jména, samozřejmě, když oni se nepřerodili jako dál jako Pharrell a Kanye West, jakože do interpretu, tak nikdo neví, kdo je Jay Dilla třeba, nebo víš, jakože interpret je vždycky ta hvězda a producent je vždycky jako... Ale presne, jako hovoríš, ten producent v každé té době definoval ten zvuk. Takisto tak to byl Jay Dilla, potom to byl premiér a potom to išlo tak, to se to prostě... Timbaland třeba. No, to sú ľudia, z ktorých vyrastol potom Kanye West, z ktorých bol Pharrell a myslím si, že to sú presne producenti, ktorí sú silní a ktorí sú akože takí sebestační, ale neostali pri tom produkovaní. Začali s tým robiť ďalej, začali byť presne reperi, takisto, jak to hovorili všetci ľudia, že ty by si nemal repovať, ty by si mal robiť hudbu a ty by si mal a ty by si mal. A je nějaký jakoby moment v historii rapu, který je pro tebe nějakým způsobem zásadní? Nebo máš rád ten zvuk, nebo máš rád vlastně tu změnu, která nastala? Keď přišel A$AP asi, to byl taký bod, kdy už aj já jsem nějakým způsobem rastol, ako, že jsem se nějak vyvíjal, že už jsem věděl, co chcem, co se mi páčí, co ne. A toto byl úplně taká věc, která... Lebo dovtedy to byl vlastně iba boom bap. Hej? A potom prišlo niečo fresh. A to fresh donesli oni, tým, že boli inšpirovaní ako je Mobb Deep a Diplomatics a reperi, ktorí sú dnes už riadne old school, alebo skupiny. A zmenili to. Urobili to fresh, urobili to viac cool a to bolo taký moment, kedy som si povedal, že nice, to sa mi páči. A bola to veľká inšpirácia určite pre nás aj ako Hákru, aj všetkých, že čiže asi to je taký moment. Myslíš si, že přijde období nějaký jako zásadní, kdy se jakoby přemění znovu ten zvuk? Protože mám pocit, že už se to hodně recykluje to, co vzniklo. Všetko se recykluje. Všetky nápady se recyklují. Žádný nápad není z nikoho hlavy. Mysel podle mě není tvorca myšlenok, je iba je príjmač, že pokud ty nemáš otvorenou mysel, alebo znie to tak klišé, lebo ľudia to takto hovoria. Lenže za tými najviac kliše vecami je, možno sú najviac deep, ale myslím si, že presne pokiaľ mne si otvorené tie nápady, ti neprídu. Kopeckrát som sa mi stalo, že som mal nápad, ktorý urobil niekto iný a urobil ho niekto známy, ktorý ho oveľa viac vypromoval. A ostal som ako človek, ktorý kopíruje alebo... A to sú hlúposti, ja sa nemusím obhávať proste všetko. Ťa okolo teba určite formuje, ale veľa ti iba príde. Veľa všelakými vecami sa dokážeš k tým nápadom dopracovať. A presne, ak máš otvorenú hlavu, tak ono ti to tam príde. Čiže ja si myslím, že všetko sa recykluje. Aj v žánroch to tak je, aj v hudbe. A to isté sa robí. Vybere sa jeden žáner, druhý, spojí sa dokopy. Potom sa začne samplovať techno, spojí sa to s rapovými bicemi a máme ďalší žáner. Prišli drillové bice, začali sa do toho samplovať úplne iné veci ako doteraz. A vznikol žáner v podstate. Ďalší, akože podžáner. A tak toto bude podľa mňa, že stále, že iba niečo spojíš, čo si urobil. A robia to tak všetci, robia to tak dizajner, robia to tak modný náhra, robia to tak aj umelci podľa mňa. Už sa to iba recykluje. Takže myslíš si, že nový zvuk nepřijde v rapu? V rapu? Môže prísť. Akože nemyslím si, že nepríde. Neviem ti odpárať, že ako by mal vyzerať alebo ako bude vyzerať, ale
zase to bude iba hybrid nejaký. Zase to bude iba nejaký, nejaká zmes nejakých vecí, podľa mňa. Ale myslím si, že hej. Jaký svetový brand oblečení je podľa tebe momentálne hodne fresh? Earl. A v čem? Že je to proste fresh. Ale to sa mi veľmi páči, to je taký môj style, to mám rád. Mám rád také vintage veci, mám rád, že sa veci vracajú. A samozrejme aj niečím, aj tá Balenciaga je niečím fresh. Proste je to na jednej strane taký úplný akože troll celého toho fashion sveta, ale vedia to urobiť dobre, vedia to proste urobiť cool. Ale pritom vyťahujú tie najviac basic veci, ktoré sme všetci videli, ktoré sú na ulici, ktoré sú inšpirované, vieš, akými homelessakmi a tak, ale pravím, niečo tým musia hovoriť, no. Další kauza, ktorá sa teď řeší, je Kanye West. Nikdy som ho nemal radšej ako teraz. Fakt. Fakt, ja úplne vždy som vedel, že má niečo také v sebe. Vždy bol taký na dvoch stranách, že na jednej strane hovorí o tých dobrých veciach a potom otvára show Balenciagy, čo vlastne nedáva zmysel, lebo hovorí na jednej strane o Bohu a Balenciaga je úplne proste čistý satanizmus. Ale cítim, že proste to nejak sa asi v ňom prebudilo proste nejak svedomia, že už proste mal dosť aj skrz jeho rodinu. Podľa mňa mal všaké to, že sa mu vidie, že proste si povedal, že nemá už čo stratiť a keď ho už dotiahli, dotlačili do kuta, tak proste ide s tým všetkým von a podľa mňa si nemyslím, že je ďaleko od pravdy v niektorých veciach. Samozrejme, médiá sa chytia toho, že je proti nejakým, že je proste proti Židom, alebo že teraz povedal, že má rád nacist, ale ja rozumiem, ako to myslím. Rozumiem to, že proste nerobí medzi nikým rozdiel, medzi proste všetkých by sme mali mať radi, lebo to je jediná vec, fakt, ktorá nás zachrání asi na koniec dňa, že sa nejako všetci budeme rešpektovať. A ja rozumiem aj tým kvalitám, ktoré vydvihuje v tých veciach na tých ľuďoch, ale páči sa mi, že hovorí, že čo cíti. Myslím si, že fakt hovorí, čo cíti. A ľudia sú všelakí, pokiaľ presne ľudia vidia iba ten nadpis, že má rád tieto veci a tieto veci, o ktorých sa nesmie hovoriť, tak práve to ukazuje, že presne takto aj je. Nesmie sa hovoriť kopec vecí. Proste dnes není sranda hovoriť o niektorých veciach. Ja by som chcel hovoriť o kopec veciach, o ktorých sa nesmie hovoriť. Napríklad? Nechcem o nich hovoriť, ale tiež je čas a ja sebe cítim, že je čas, kedy chcem hovoriť oveľa viac, kedy chcem ľuďom povedať viac, lebo vlastne mňa ľudia nepoznajú, mňa ľudia škatulkujú vždy iba toto by som mal robiť, toto si niekedy robil, ty si bol producent, ty nemôžeš robiť to, ty môžeš robiť to, rapuješ len o tom, si len to, ale ja mám kopec vecí, ktoré riešim v súkromnom živote s ľuďmi, ktorí sú úplne inde v veľa oboroch. Mm-hmm. A za tie 2 roky, alebo 3 posledné, som sa najviac vzdelával, informoval som sa o veľa veciach, študoval som veľa vecí, zajímal som sa o veľa vecí, oveľa intenzívnejšie ako kedykoľvek predtým. Čiže vlastne ľudia, ktorí ma poznali pred 10 rokmi, alebo 5 ma dnes už by som povedal, že ani vlastne nepoznajú. Mm-hmm. Pretože sám seba spoznávam úplne iným spôsobom. Mm-hmm. A určite spousta lidí namítne, že když říká, že Balenciaga je satanismus a máš na sobě brýle Balenciaga, tak ty k tomu přistupuješ jak? Jaký je tvůj postup? Hovorím, že mám rád ten design, mám rád tie veci, viem, že za tým je nejaká práca a 10% je trash, ale tých 10% sú kúsky, ktoré proste sú fajn a hovorím tým, jak to mám rád, tak proste radšej si kúpim jednu poriadnu vec, ktorá sa mi naozaj páči a vynosím ju. Uh-huh. A ešte ju aj dám preč potom nakoniec od seba. Čiže áno, na jednej strane to podporujem, samozrejme, to je pravda, ale možno to bude inak. Možno o rok to bude tak, že si poviem, že už to ani nebudem podporovať. Uh-huh. Že budem vytvárať iba svoje vlastné oblečenie, že budeme tvoriť iba naše vlastné materiály, veci a úplne nejakým inovatívnym spôsobom.
A nebo se posuneš ještě dál a nebudeš mít žádný oblečení na sobě. No, nějaké oblečení člověk asi musí mít. Akože, já samozřejmě, je to fajn, určitě takto dokážeš se přizpůsobit lidské tělo na takýto život, ale jsem taky, že nějako, víš, musíš se kryť před nějaké věci, například. Vy jste jako HH Crew spolupracovali s Milion Plus a pak se Izomandias vyjádřil, že už s vámi spolupracovat nebude kvůli kauze Tekashi. Mrzelo tě to? Mrzelo na to z jedné stránky, že já jich mám rád, já proti ním nič nemám, nič, nikdy jsem necítil něco, co by som chcel porať, že s nimi nikdy nebudem robiť, alebo čo. A si to tak cítil a já jsem mu napísal, že ako to myslel, alebo čo tým chcel povedať a moc, keď to má byť kvôli Tekashimu, tak veľmi neviem, v akej pozícii som ja s Tekashim. No, že ste se postavili na jeho stranu a podle Izomandiasu on je snič. Ale ja nesom s Tekashim taký... Což je zrádce? Ale ja nesom s Tekashim taký blízky človek, aby ja som tiež bol snič, alebo že ho podporujeme sniča. My ho podporujeme preto, lebo celá tá história s Tekashim je taká, že objavil som ho, keď bol nič, vlastne nič, keď proste nebol známy. A jeho kariéra potom išla tým smerom, kam šla, stal sa z neho obrovský interpret a to už od začiatku nebolo v mojej kontrole. To len bolo také, že bol nám blízky, lebo sme s ním niečo zažili, bol na Slovensku, boli sme s ním v New Yorku a bolo také prirodzené, že proste nikomu to nepraješ, nikto nechce byť 70 rokov vo väzení. A hlavne nie kvôli ľuďom, ktorí ti robia zle, ktorí ho chceli dať dole, ktorí ho proste tam dotiahli. Tak proti takým ľuďom by som aj ja hovoril. Na to mne je nič zle sa dostať na slobodu. Nikto nechce zniť v base. Nikto. Každý jeden človek by rozprával, aby sa z toho dostal von. Čiže takto to cítil, takto to povedal a ja to rešpektujem. No ale mrzelo ťa to, nebo nemrzelo? Hovorím, že trochu, hej, lebo vrajím, začínali sme spolu, tiež sme spolu niečo odžili, niečo sme, a potom to už tak išlo každý svojou cestou, on to tak ten vzťah nejako ochladol a bolo také, že neviem, prišlo mi to zbytočné, ale nejako som to neprežíval, ako nejako som to neprežíval vôbec, že by sa to nejako potom tiahla tá informácia, nejako ďalej to sa stalo a na druhý den bylo. No a už je to delší doba, tak není třeba na čase to nějak změnit, udělat něco společného? No, bylo by to super. Bylo by to určitě silné, ale nejsem s nimi v kontaktě a nějako... Nepíše ti nek ten, že mu chybíš? Dobře. Ale hej, jakože bylo by to super. Já se zájem spravil teraz něco, takže... Som rád, že aspoň nejako to hákru a chalani sa proste spojili a niečo urobili, takže fajn. Mm-hmm. Dobře, další věc, která skončila, je Fakdem. A vlastně tady nikdo neví, já jsem se ptala na nějaký jako pozadí, proč se to tak stalo, nikdo o tom nic neví, což mi přijde zvláštní, protože jakože asi lidi by měli něco vědět. Že jste byli součástí tak silné jako skupiny a pak se to najednou rozpadlo. Ještě tato otázka, to je taká, no nerad na ňu odpovedám, lebo každý to akože berie jako nějakou vážnou věc, co stala, ale vlastně mezi námi se nič nestalo. Iba každý chcel robiť něco jiné, každý se chcel venovať iným veciam, každý, a už to prostě nějakým způsobem nefungovalo tak, jako by malo, podle mě. A každý z toho cítil, že chcel by ísť svojou cestou. Tak sme sa proste všetci spoločne dohodli, že to proste rozpustíme. Ale my sme v niektorých takýchto momentoch hlúpi, no, že to nevieme využiť. Lebo my sme vytvorili niečo mega silné a pustili sme to. Pustili sme to iným, pustili sme to proste... A pritom tá celá myšlenka, ktorá vznikla, bola vlastne môj samý nápad, že fakt dem, že budeme si robiť svoje veci, nebudeme zaujímať sa o iných, riešiť iné, budeme si robiť proste svoje veci, svoj sound. A tak vznikol vlastne názov Fakdem a potom to jakša
chytil z také marketingové stránky, ktoré to veľa, veľa pomohlo, lebo ja na to nemám proste čas ani energiu sa proste venovať nejakým, byť stále niečo promovať a robiť takéto veci. Čiže každý tam bol silný. A tak je takto proste aj v živote, jak som ti hovoril, že proste ľudia prídu, odchádzajú a my sme si takisto povedali, že už to iba tak ťaháme a škoda, že sme to práve vtedy neposunuli ešte viac a povedali si, OK, tak poďme od znova a poďme to urobiť ešte väčšie, lebo mali sme na to a boli sme tam najsilnejší interpreti, podľa mňa, pokope. S tým prišiel první Gleb, že nechce byť v labelu, nebo to bolo tak ako súčasne? Nebo... To si nemyslím. To bolo asi tak, že už sa to tak cíti, už to tak bolo vo vzduchu, že už každý nejakým spôsobom by chcel niečo iné. No. Ale nás to fakt nejakým spôsobom nezvezovalo. Ja nechápu proč, pretože vy ste dělali každý ako svoje v podstate. Áno, ale boli sme pod takou nejakou spoločnou streškou a možno sme už tak nechceli byť všetci spolu. Mm-hmm. Ale nestalo sa nič konkrétne, že to je ten zlom, že sa tu ideme teraz rozpadnúť, to nie. To proste sa unavilo a išlo ďalej. Jo, ale nejakým spôsobom to funguje. Máš tam jako kopec videoklipu na kanále Faktem. Stále z toho třeba máš príjem finančný? Jasné. Jo. To určite áno. Nám sa nič nezmenilo, ale funguje to. Akože ja ale z prodeje merče máš nejaký jako podíl? Pretože ty si bol součástí tej značky. Ale už sa o ňu nestaram potom. My sme boli súčasti toho nápadu, my sme zase mali nápad a niekto ho vedel uchopiť a predávať. Čiže tam už do toho ja nevidím, ako to je teraz. Ale myslím si, že neviem, že či Faktem ako ešte nejako funguje, ako vôbec, že či merče sa robia alebo tak. Práve, že Jakša začal robiť to Love Them, takže myslím si, že to už je jeho to už je jeho stránka celá. Že to Faktem pokiaľ bolo, tak to sme boli všetci spolu a Love Them je už Jakša vec a myslím, že Faktem veci sa už nerobia. Uh-huh. No a ja som sa na to ptala Porsche Boje, když sme točili teďko nedávno rozhovor, že mne to přijde ako obrovská škoda, že něco takový jako silný movement, který vlastně vás posunul dál, vy jste posunuli dál celou scénu, vlastně celou rap culture, že se to jako tak jako, víš, jako, že chápu, když se něco rozpadne a na tom se postaví něco jako vyššího, ale teď je to taková jako fáze, že se to rozpadlo a každý si děláte, co chcete a jste každý jakoby, ale už to nemá tu, jako, tu sílu toho movementa. Nemá, no. Hovorím, že v některých věcech jsme hlupí, prostě, že jsme to nechali pustit. Já to velmi dobře vím, aj najlepšie zo všetkých, že jsme se mali spájať, viac robiť spolu. Já si to velmi dobře uvedomím, čo jsme tu urobili pre scénu, čo sme urobili pre kultúru, čo sme urobili pre deti, koľkých ľudí sme inšpirovali vôbec robiť. Čiže svoju pozíciu si uvedomujem, ale možno ten movement príde zase inými vecami, s inými ľuďmi, v niečom inom. Nie som taký, že niečo sa skončilo a je koniec a to je môj koniec, to vôbec. Práve, že tým sa otvorilo kopec nových možností a vždy máš iba 100%, čiže keď niekde niečo zabera priestor, tak nemôžu tam prísť nové veci. A odkedy vo Faktem nie som, tam nerobíme spolu takto, tak prišlo kopec iných vecí. Mm-hmm, tak ono si to říká, že všechno má umřít, aby se pak narodilo. A je, odnesl si z toho, nebo aspoň to já tak vnímám, čistě energeticky, že jsi se z toho odnesl vlastně jakoby víc svobody a víc jakoby teď, jak nejsi součástí něčeho, tak najednou jsi sám a tím pádem jako máš sice víc zodpovědnosti jako za sebe, ale máš taky jako víc svobody a rozhoduješ se, jako jakým směrem se budeš ubírat. Chápu to dobře? Vždy jsem mal svobodu, nemal jsem nikdy pocit, že jsem nemal svobodu, keď jsme byli ho Faktem. Mali jsme svobodu, ale vrajím, že vždy tam boli potom nějaké ľudia nás brali jako celo, ľudia. Všetko, čo povedal niekto, tak sa zťahovalo aj na ďalších a proste nie každý sme vždy súhlasili so všetkým. Čiže hej, v tomto prípade je tam viac slobody, ale nehovorím, že tam sloboda nebola.
robili sme si aj tak každý, kto chce, len sme si tak inak proste pomáhali. Teraz je samozrejme viacej roboty, ale nie je to nič náročné, čo nemôžeme robiť s ostatnými ľuďmi. Ja som měla spíš jako ne takovou tu svobodu, jako co děláš, ale takovou ten pocit nějaký jako vnitřní svobody a nějaký hledání vlastní identity, vlastní... To nie je to. Ja som identitu vždy mal. Ja skôr iba som vnímal všetkých zlodejov mojej identity, ktorých je dosť. Ktorí proste nemajú úplne svoj štýl, tak to musia preberať. Mm-hmm. Ale to je iba moja ďalšia práca a ďalšia vec, kvôli ktorej tu som, aby som proste inšpiroval všetkým, čo robím. Jsem screenshotla knižku, kterou si dávala na Instagram. Co to je za knižku? Nějaký tip? To je kniha, volá sa to, že kniha svetla. Je to vlastne ponímanie sveta staroslovanským spôsobom. Mm-hmm. Ako ešte dávno, dávno bolo pred Cyrilom a Metodom. A tak, kedy boli Slovania, keď nás bolo najviac. Mm-hmm. A kedy proste úplne inak fungovali, komunikovali. Je to veľmi zaujímavé. A vlastne vyvráca to dosť veľa vecí, ktoré nás učia v škole a ktorá história je. Napríklad to, že Cyril a Metod vôbec nedonesli žiaden jazyk, ani nikoho nenaučili. Ten jazyk tu bol. A práve, že sme komunikovali ešte takým spôsobom, že každé slovo bolo ako keby podkreslené nejakou toninou alebo nejakým zvukovým proste nejakou vlnou. Mm-hmm. A každé jedno slovo mierilo presne na danú čakru v tele, ktorú malo. Čiže proste tí ľudia komunikovali slovami plus do toho zvukmi. A Cyril a Metod tomu nerozumeli a práve že ten celý jazyk zjednodušili a vtedy sa začalo aj také obdobie, kedy všetkých začali rozdeľovať a proste panovať nad ľuďmi. A je tam kopec zaujímavých vecí o tom, jak meditovali, jak proste komunikovali telepaticky a každý, aj dnes sa to používa, že telepatia, keď ti niekto zavolá, nosí na neho mysle, lenže ono to reálne funguje. Mm-hmm. Lenže všetko, čo sa okolo nás deje, je iba to, aby to nefungovalo. Aby sme boli viac a viac iba otupovaní a pozerajte sa na toto, ale pritom by sme sa mali pozerať sem, ale puta nás všetko, každý deň je taký naval informácií, že stane sa nejaká obrovská tragédia, kedy všetci všetko riešia, všetci sa na internete iba zdieľajú a menia si profilovky a ani nevedia za čo. Ani nevedia za čo bojujú vlastne. Alebo čo chcú tým povedať. Iba sa väzú v tej vlne, ktorá tak má vyzerať. Ale že by to konalo na konci dňa nejaké dobro, to si nemyslím, to robí ešte väčšiu neplechu. A ešte viac to rozdeľuje všetkých. Čiže myslím si, že keby sme sa učili, čo máme v sebe, tak by sme aj my dokázali si odozdať informácie tak, že by som ti nemusel nič povedať a ty by si vedela, čo od teba chcem. Mm-hmm. A je tam kopec takýchto vecí. Čiže na takéto knihy som ponaražal všelijaké. A náhodou nebo si vyhľadal? Ja som moc nečítal v živote veľa knih. Bol som skôr taký, že som počúval, stretal som sa s ľuďmi a samozrejme potom som sa dostal k tým informáciám, ale toto všetko prišlo. Proste ani neviem, jak. Proste som zrazu mal takéto knihy doma a proste ich čítam. Uh-huh. A nejaké ďalšie tipy pro diváky? No. Táto je super, tu by si mal každý presne, ale ak píšu v tej knihe, pokiaľ ste spokojní so všetkým, jak to dávajú vonku médiá, jak je to v telke, jak je to v tých najkomerčnejších všetkých médiá, ktoré sú, tak ani by som nečítal také veci, lebo pokiaľ na to nie si ready, alebo nechceš to vedieť, alebo nie si tomu otvorený, že možno sú tieto veci takto a nie takto, tak neskôr. Ale táto je super. My se bavíme v Real Talku o penězích a peníze patří k rap kultuře. Mm-hmm. Nebo obecně materialismus, peníze. Ty jsi na tom finančně líp, když se upustil Faktem, nebo hůř? Mm-hmm. Ale to, já bych se to vůbec s tím Faktem neporovnával financie, lebo to, co mal, jsem vždy po Faktem, mám i dnes.
A samozrejme ich je viac, pretože robím iné projekty, robím priamo so všetkými klientami, robím kopec vecí, ktoré ani nikde nehovorím, nedávam, pretože sú to veci, kde som iba ako nejaký kreatívna pomoc. A hej, určite ich je viac, ale peniaze sú, to je zlý nástroj, to je zlá vec, to je zlá vec. A aj mňa ovládali, lebo proste som bol mladý a zarobil som dosť peniazy na ten vek. A viete to akože stiahnuť a netreba mať vôbec myšlenky, alebo netreba mať tú energiu, že robiť to kvôli peniazom. Ja som nikdy nič robil kvôli peniazom. Vždy som všetko robil proste z toho, že som to cítil a proste z toho, že to mám rád prirodzene a že som to robil vždy zo srdca a z lásky. Vždy všetko. Samozrejme, niekedy robíš marketingovú reklamu, kde sú dobré peniaze, ale nikdy som nerobil takú, ktorej som si povedal, tu budem fakt v nepohodlnej situácii. Vždy som každý job robil tak, že to bude podľa mňa. Mm-hmm. Budem tam vystupovať, ak ja chcem, bude to vyzerať, ako ja chcem a pokiaľ taký klient nie, tak nestojí mi to za tie peniaze. A mohol som ich mať oveľa, oveľa viac. Ale ja proste nie som platený nejaký šašodvorný. Samozrejme, chcem ich mať veľa, lebo chcem robiť kopec zaujímavých vecí, aj pre ľudí, aj pre celý tento svet, oveľa vo väčšom sa bavíme teraz, ako je nejaký album alebo nejaký merch, to sú drobné, ale robiť to oveľa väčšie, robiť oveľa iné projekty a to by som chcel vytvoriť, ale ten rap, hovoril som ti hovoril, že ten rap má proste v sebe túto energiu celú, že kto má lepšie auto, tak je lepší interpret, a kto má lepší, neviem, dom, tak je lepší, a kto má... To je blbosť. Ja som to tak nikdy nebral, ja som vždy rapal o sebe. Ja som vždy hovoril, áno, toto mám, áno, tu som, áno, toto robím, áno, toľko som zarobil, lebo to tak bolo. Ale čo robia ostatní, alebo koľko majú, vôbec medzi nimi nerobím nejaký rozdiel kvôli tomu. To nič nehovorí, to iba ten žáner si to pýta, že mierka toho, rozumieš, že mierka toho hmotného je aj mierka toho, aký si interpret, ale to je pravda. No, tak záleží, jak sa na to koukáš, pretože když seš na tom dobře, to znamená, že ťa poslouchá víc lidí. Neznamená to, že si dobrý rapper, to jako vůbec nebolo. No, keď ťa počúva samozrejme veľa ľudí a keď máš z toho samozrejme veľa peniazy, tak to áno, to tak je logicky, tá mierka taká je, ale ty to nemusíš prezentovať. Ty práve, že sa môžeš naopak stiahnuť, vieš, že robiť to úplne naopak. Alebo využiť tie peniaze úplne inak. Mm-hmm, tak sú takový rapery, ktorý... Tak, ale vieš, aj veľa, ja úplne chápem aj mladých proste, ktorí zarobia peniaze, alebo zarobia prvé väčšie peniaze a všetkým to chcú ukázať. A to je presne ten, čo ten žáner má v sebe. Lebo taká nejaká, neviem, že nejaký alternatívny hudobníci alebo proste nejaké iné kapely hovoria o úplne iných veciach tých textov a majú tiež kopec peňazí. Mm-hmm. Len si ich vedia úplne inak užiť. Mm-hmm. No a chápu to dobře, že už u tebe neuslyšíme, že rapuješ o tom, jaký máš drip, jaký máš svek, anebo to zase nie. To je zase také, že len nechcem sa v tom zacykliť. Mm-hmm. Som to nejakým spôsobom ja, je to určite časť mňa samozrejme a ja som to priniesol do tohto žánru. Presne keď bol začiatok Hakru a Iso Gang a toto som tak vnímal, že my sme to tam sem ukázali a nehovorím, že chcem prestať, ale chcem, aby to nebol môj, aby ľudia ma podľa toho brali, že toto je môj cieľ. A toto je to najviac, čo mám povedať, že čo mám na sebe a za koľko. Mm-hmm. Ale vravím, patrí to k tomu repu, patrí to nejakým spôsobom ku mne. Ale hej, chcel by som pomaly od toho ísť preč. Mm-hmm. To znamená, že už neutrácíš tolik peniaz za oblečení? Nebo stále utrácíš nejvíc peniaz? Pozri, neutrácam za kopec
iných nepotrebných vecí a radšej si kúpim kvalitnú vec potom nejakú a utracam dosť za oblečenie. Víc než za klipy? Klipov nie je zase toľko. Ale utratil som, ale nemám problém utratiť aj 5 násobok toho, čo si kúpim nejaké nohavice alebo nejakú mikinu za klip, samozrejme to že na klipy to. To beriem aj úplne inú, vieš, nejakú stránku. Mm-hmm. Ty si říkal, že si, tvoj nejdražší kousek stal 7000 eur. Co to bylo? Ja som povedal, že 7000 eur. Mm-hmm. Neviem, na čo som myslel. Asi som rozprával o taške mojej, ktorú mám. Mňa toľko nestalo, ale asi som urobil nejaké resel cene. Mm-hmm. Ako jeden kúsok, no jeden nákup bol aj viac, ale kúsok najdrahší, no asi tašku, čo mám. Co hraje v klipu? Mm-hmm. Dobře, a ty to obličení, ktorý nakupuješ, to prodávaš pak dál? Mm-hmm. Akože, kolik máš skříní doma? No, teraz som sa sťahoval opäť, čiže jak som to všetko zbadal, koľko toho mám a koľko toho nenosím a koľko je v takom stave, že to treba dať ďalej, tak proste urobil som riadnu čistku teraz veci. Lebo je to proste iba hmota, ktorú ťaháš za sebou a nedokážeš sa zbaviť, lebo táto bunda je super, mal som ju pred 3 rokmi a bola na mne pekná a ešte si ju možno dám raz, ale už druhýkrát si ju nedám, lebo medzi tými príde druhá, tak si hovorím, že ja dám kopec veci kamošom, dám kopec veci mojim ľuďom okolo, že pozri sa do skrine, čo sa ti páči, toho si môžeš zobrať, zober si to. Ale veľa vecí proste má hodnotu stále a posúvam to ďalej. A sú to také peniaze, že sa mi vlastne vráti to, čo som do toho dal. Čiže je to také takže kolik, šporenie. Kolik skrín máš? Asi 4. A stiehoval si do vlastního bytu? Nie. Do pronájmu? Mm-hmm. A ty peníze, kdyby si neutracil za drip, už by si měl nějaký vlastní byt? Nechcem vlastní byt. Nechcem teda, nevím, kde by som chcel byt. Chcel by som nějaký byt, ale raz možno někde mať taký, že keby som chcel zajít do mesta, ale chcel by som práve, že niečo úplně iné postaviť. Chcel by som niečo v prírode, chcel by som niečo mimo mesta, aby som nebol v celom tomto zluku a stále v tejto energii proste ráno vstať a niečo ísť a robiť a chcel by som prísť k iným myšlenkám, chcel by som prísť k inej tvorbe a chcel by som to niekde mimo mesta. To nehovorím, že by som do mesta nechodil, ale chcel by som skôr urobiť si nejaký pekný dizajnovo zvládnutý dom. Buď by som prerobil nejaký starý, nejaké mega cool miesto a tam by som chcel všetko. Chcel by som mať A máš na to našetrené peníze? Mám našetrené nejaké peniaze. A chcem ich našetriť ešte viac. A na domček to stačí? Mm-hmm. Ty si zmínil ty spolupráce. Myslím si, že poslední spolupráce byla s KFC. Mm-hmm. Proč si do toho šel? Pretože som vždy chcel urobiť spoluprácu s nejakým takýmto reťazcom. Proč? Neviem, prišlo mi to. Prišlo mi fajn tieto spojenia. Uh-huh. Že KFC z nejaké, akože ono sa celé to influencerstvo a všetko za posledné roky vieš kam posunulo, že proste každý robí s niekým alebo pre niekoho, alebo s niekým spolupracuje. A mňa baví s tými značkami spolupracovať, keď nemusím dostať nejaký balíček alebo niečo a promovať to na storky. Ale mám rád, keď som tam nejako zapojený, keď tam niečo vytvorím pre nich. Čiže prišlo mi to cool. A vždy som to chcel a KFC mám asi najradšej zo všetkých. Čiže prečo nie? Uh-huh. A jak to vznikalo? Pretože tam byl nejaký merch oblečení? Najprv to mala byť kolekcia oblečenia trošku väčšia, ale tiež ten klient potom to začal samozrejme nejako orezávať všetko, takže nakoniec to vzniklo iba takýchto málo vecí, ale hej, to bola hlavná myšlenka, že chcú kolekciu oblečenia proste KFC odo mňa, takže Kolik se toho vyrobilo třeba? Nebo To už ani nepamätám. A vyrábilo se to kde? Na Slovensku. A jaký máš jako feeling z toho, z té spolupráce? Tak všetko zmizlo, ty veci sa vypredali, to chceli, takže myslím si, že ešte by som niečo urobil, keby chcú ďalej.
A bylo to taky jako, že kvůli penězům ta spolupráce? Hovorím, že mě bavily vždy tyto spolupráce a ty peníze jsou na tom samozřejmě příjemné. To je zase hlupost nepovedať, že nie sú, lebo proste z niečoho musím žiť. Ale aj to má práca. Mm-hmm. Je to moja práca proste robiť s takýmito ľuďmi a keď ma na to oslovia a ja mám tam čo povedať, ale mám tam čo robiť, tak... Mm-hmm. Ešte nejaká vysnená spolupráca, ktorú by si chtelo ďalať? Ja mám nejaký brand, ktorý by som chcel. Možno z Nike. Mm-hmm. Alebo Asics. Chcel by som urobiť nejaké tenisky vlastne. Jeden z nejlepších klipů, co se natočil na Slovensku, já určitě považuji na tvůj track Forever. A pochopila jsem, že vlastně to je v podstatě takový dvojklip do seba track a vlastně to je spojený s tím klipem Forever. Pochopila jsem dobře, že to je jako v podstatě reklama na Tatrabanku nebo že Baby Blue je součást Tatrabanky. Tak dá se to považovat za... Nie je to úplne reklama na Tatrabanku. Je to produkt, ktorý sme vymysleli spolu s Rolom a s celým tímom, ako celú postavičku Baby Blue, ktorá tiež je akože časť mojej roboty, ktorú som robil, že vymysleli sme túto kampaň pre nich, alebo vymysleli sme pre nich to, ako to bude vyzerať, ako sa bude volať a všetky tieto kreatívne veci okolo. A boli sme tam na začiatku s Rolom a Rolo dnes má obrovský tým ľudí, ktorí robia s týmito 3Dčkami a ktorí iba renderujú celý deň. A kúpila to Tatrabanka. Takže to nebolo akoby pôvodne nápad pro Tatrabanku? Bolo to na ich kampaň a vymyslelo sa toto. A chceli sme to prepojiť aj s tým, že by sme my pomohli ako interpreti. A vymyslím to takto, že ju zapojím do nejakého klipu a zapojím sme ju tam a to bola samozrejme nejaký bod tej náplne práce, ktorú som pre nich robil a súhlasil som s tým, takže... A platila to celý Tatrabanka. Ty si nedal do toho nic. Za svý kaps. Tak to je super. No. Jakože vznikne tak hodnotný ten klip, produkt. Ten klip nebol úplne najlacnejší samozrejme, hej. Ten klip stál dosť veľa peniazy. Tam sme boli týždeň a bola tam celá produkcia počas zavretého hotela, počas covidu a robilo tam veľa šikovných ľudí na tom a asi vieš, ako sa to pohybuje taký štáb. A hlavne išlo o ten nápad a išlo o to, že celé to bolo dobre, celý tento projekt a celý tento klip, rád na to spomínam, lebo to bolo také prirodzené, také proste to išlo a takto sme to všetci cítili a dopadlo to super. Je to jeden z mojich najobľúbenejších klipov určite. Dodnes je asi jeden z najlepších klipov. A 1, 2, 3 je taký dobrý. No, to je super tiež. Ty pokračuješ ako, co se týka vznikání nápadu pro ten projekt Baby Blue? Tento rok som už na to moc nerobil, ale hej, budem... A kto to vymyslel, ten název? Nebo... Jméno? Baby Blue? Ja. Ty jsi to vymyslel. A měli jste něčo? něčo v metaverzu s Baby Blue? Jaké to bylo? Ne, ještě nemám vlastnou postavu metaverzu. A spýtaj se Gleba, on zjomal koncert. Neviem, čo robili backstage. Jste měl after party potom. Ja som v tom backstage nebol, ale čo sa tam dialo, to je už vec. No a jak to vznikal ten koncert? To som moc nepochopila. Ten koncert? No. To som už tiež na tom som nepracoval, to už si riešili oni sami. No, a job. Máš nejakú predstavu? Ja vôbec neviem, jak si to mám predstaviť. Jako, byl nejaký reálny, akože Gleb byl na stage nebo vôbec? Bol. Yeah. Bolo to celé, neviem, či v daný moment bol, to myslím, že nie, ale samozrejme bol live a ten koncert je live. Ty si studoval animovanou tvorbu na střední škole. Něco, co si tam naučil, používaš dodnes? Aha. Naučil som sa tam kopec vecí, hlavne som sa tam naučil. Hlavne som mal super prístup, nemal som školu, kde som mal stres, nemal som školu, kde nás niekto naháňal. A je to bolo jedno z malých miest, kde práve že vydvihovali naše kvality, videli, že
venujem sa viacej hudbe ako tomu, čo nás učili v škole, čiže ma v tom aj podporovali. A naučil som sa tam robiť 3D, naučil som sa tam robiť grafiku, naučil som sa tam robiť s fotografiou a my sme boli trieda jedna spoločná, ale tie odbory sme mali potom každý zvlášť, čiže naučil som sa tam kresbu, naučil som sa tam fakt, ako tá škola mi dala veľa a dodnes využívam vlastne so všetkým robím, či s videom, s fotkou, s grafikami, s 3D, vecami proste všetko nejakým spôsobom nakoniec využívam. Mm-hmm, super. Řekni mi, máš nejakého oblíbeného výtvarného umelca? V treku zmiňuješ Banksyho. Tak Banksy, áno, lebo proste robil som graffiti, vyrastol som na graffiti, proste to bola prvá vec, ako som vlastne došiel aj k rapu alebo k hiphopu, že začínal som grafitmi, začínal som vlastne umením, čiže Banksy je určite samozrejme u mňa cenený a ako pec ďalších takýchto streetartových umelcov, ale mám rád mega veci, ako je napríklad Rodko, lebo vždy sa mi páčili obrazy, ktoré kde si videl tú kombináciu farieb. To ma vždycky proste tak priťahlo, že keď človek vie vybrať dobré farby, že mám veľa vecí, ktoré sú možno dobré, sú dobre splacené, ale nepriťahujú ma vôbec s tým, aké sú tam vybrané farby, že Rodko je presne ten typ umelca, ktorý je celé to na takých kombináciách tých farieb postavené. A takže jaká je tvoje najobľúbenejšia kombinácia? Si mi navázal tvoje otázky. Ty máš veľa otázok typu obľúbené a ja neviem ti na to odpovedať. Neviem. Mám rád rúžovú, mám rád svetlomodrú a myslím si, že ju často využívam, takže nejaká taká kombinácia možno. Ja som typovala rúžová a čierna. Tak čierna, čierna a čierna, no proste. Ale v kombinácii s rúžovou funguje skvěle. Jako čierna s rúžovou. No, to je také moc agresívne na mňa, ale funguje. Ty o sobě mluvíš jako o umělci. Co z tebe dělá umělce? Asi všetko, čo robím, všetko, čo vytváram, všetko, čo dávam von do sveta, bolo vždy okolo, sa točilo okolo umenia a asi to zo mňa robí umelce, to moje ja, ktoré v sebe mám, ktoré som už doskoro objavil v sebe, že to je to, čo mi nejaké vnútorný intuícia proste radí, aby som sa do toho pustil a robil a nebal sa. Takže jakákoliv kreatívna činnosť je pro tebe? Jakože môžeš, to znamená každý. Nie jedno, ja budem robiť aj nábytok a ja budem vymýšľať aj, mne je to úplne fuk, mňa proste všade všetko, čo budem robiť, sa budem snažiť, aby som to robil najlepšie. Budem sa o tom učiť od ľudí, ktorí to vedia lepšie a berem to iba ako keď si skilluješ niekde postavičku nejakú. Tak ako lidi, ktorí vymýšľajú nábytek, tak o sobě neříkají, že sú umělci, že říkají, že, že sú řemeslníci nebo že dělají produktový design. Ale to je stále tam design. Stále ten design. Mňa baví na tom ten design. A všetko okolo nás je design. Tuto stoličku niekto vymyslel, tento tablet niekto dizajnoval, ten prsten, čo máš niekto. Proste všetko je design. To jo. A jaký je rozdiel medzi designem a umením? Podľa tebe? Ja si myslím, že keď niečo nadizajnuješ, tak automaticky vytvoríš nejaké umenie, nejaké proste niečo zanecháš tým. Čiže čo robí umelca a čo nerobí umelca je taká otázka, že to je veľmi diskutabilné. Pretože aj veľa ľudí, ktorí sú umelci, ale sa považujú, možno nie sú umelci, možno k tomu prišli úplne nejakou náhodou, alebo ani sami nevedia, alebo necítia sa ako umelci, ale proste ľudia vnímajú ako umelci. Uh-huh. A ty máš? Myslím, že umenie je fakt všetko. A hoci čo vieš robiť, je vôbec to umenie, to vedieť, vieš, že to nikdy nemôžeš prestať tvoriť. Ja keď netvorím, alebo keď proste nemám náladu na hudbu a nemám náladu na oblečenie a nemám náladu si kresliť, nemám náladu proste niečo vymýšľať, tak si nájdem zase niečo, čo tvorím. Proste nechcem, aby moja hlava zastavila. Nechcem dojsť do toho bodu. Podľa teba neexistuje žiadna hranica medzi umením a dizajnem? Třeba. Tak nejaká hranica tam asi existuje, ale čo ju vyjadruje, alebo čo je tá
verím, že ten dizajn, aj keď vytváraš nejaký obraz, aj keď na tom, že Basquiat, ak sme sa bavili teraz, že sme videli, je zbraný ako umelec, samozrejme, ktorý prišiel úplne z nejakého novou vecou, hej. Proste prišiel a robil to, čo robil, lebo to tak cítil, ale istým spôsobom tam veľmi fungoval aj ten dizajn. Na čom to bude, kde to bude vystavené. Mm-hmm. A už proste vytváraš priestor okolo seba. Aj toto tu je celé nadizajnované vlastne. Mm-hmm. Aj keby tu bol iný obraz. Vnímam tak celok. Mm-hmm. Vnímam tak celok, že celé to je umelecké dielo. To, že ja keby som robil tu niekde výstavu, kde sme teraz, tak by som tu kopec vecí chcel inak, robil inak. A už tu pretváram ten priestor okolo seba. Mm-hmm. Když jste zmínil toho Basquiata, tak já jsem toho Basquiata ukazovala svýmu učiteli na angličtinu a on říkal, že to je, že to je hrozný, že to je jako ugly. A existuje taková jako krátká definice toho, co je umění a design, a která říká, že umění je diskomfort a design je komfort. Že, jako, že design vytváří věci pro to, aby ti bylo dobře, a umění má naopak tě jako vytrhnout jako z toho komfortu, a možná je to občas něco znepokojujícího. Jak se zmínil toho Basquiata, tak to není v podstatě sedí, protože pro spoustu lidí ten Basquiat je takový jako že ugly nebo prostě znepokojující. No práve možno to je to, ten design a umenie, jak hovorí, že ten umelec je taký prejav seba. Podľa mňa ten dizajn je veľakrát v tom, že to musí byť funkčné, a vieš sama, že proste nemôžeš vytvoriť stoličku napríklad, ktorá bude úplne zle sedieť. Čiže musíš ju dizajnovať tak, aby bola funkčná, aby mala nejaké veci, takisto ak je to s fashion alebo s niečím, proste buď robíš to oblečenie nejakým funkčným, že má nejakú, že nepremokavé alebo neviem, hej, že sa podaráš na tieto veci, alebo proste sa úplne opustíš ako umelec. A takisto si myslím, že to je s ním, ale ty ako umelec, keď nemáš oko pre ten dizajn a nemáš oko pre tie veci, ktoré sú mimo toho tvojej umeleckej činnosti, tak neviem, nemáš robiť podľa mňa úplne dobré umenie, keď nevnímaš tie veci. Ja si myslím, že každý umelec vníma kopec ďalších iných vecí okolo seba, ktorými sa inšpiruje. Ktoré... Ještě mě zajímá tvůj názor. Ty vlastně si v jednom rozhovoru říkal, že ten rap nemusí mít téma, neboli statement. A u tebe vlastně tvoje texty nemají žádný téma. Spíš jako, že možná téma má celkový tvoje působení jakoby na scéně. No, moje téma doteraz byla prostě můj lifestyle. Ano. Bylo to také zamrané na mě a o sebe. A... Ale není to něco jako, že nějaký jako stanovisko tvoje, nějaký postoj, nějaký statement. A tak umění často vyžaduje ten statement, ne? No, hej, akože buď ho tam najdeš, že ho vytvoríš a potom si povieš, aha, takže tuto vzniklo a vytvorí sa ti ten statement, alebo proste ideš dopredu s tým, že toto tým chceš povedať, a hej, vytvára, ale veľa ľudí tým umením to nevie prečítať toho umelca úplne. Mm-hmm. A umenie, ktoré musíš nejakým spôsobom obhajovať a vysvetľovať, je také... Treba to urobiť inak. Mm-hmm. Treba to potom urobiť inak. To je dobré asi. Je podľa tebe každý rapper, každý beatmaker umelec? Mhm. Ja. Hej, určite. Mm-hmm. Všetci sú proste kreatívne duše, čiže hej, vytvárajú. A samozrejme majú obrovský impact, vieš, na ľudí, ktorých počúvajú a tak. Který rapper podľa tebe má ten statement u nás? Nebo co ty považuješ za to téma? Je niekto? Napadá ti niekto? Nikto mi nehovorí nič, čo by som chcel počuť. Čo už som nepočul alebo nevidel. Mm. Asi nikto. Asi nikto. Skôr to berem celé to, že všímam si hudbu, všímam si beaty, všimám si bars, s akými spracujú, všimám si rímy, aké dávajú, a to, čo sa hovorí, mi nie je nejako blízke. Uh-huh. A celosvietové? Tak Kanye, samozrejme. Ten vždy hovoril. Kendrick je taký, ktorý má podľa mňa statement, ale s tým sa tiež moc nestotožňujem. A...
každý má také svoje, vieš, a keď si pozriem, že napríklad A$AP Rockyho, hej, ten tiež je také, to sa aj na tom páči, že cítiť z neho, že je to trošku je umelec a cítiť z neho, že nejde moc hlboko, ale vie tie veci povedať inak. Uh-huh. To sa mi páči. Tak som vnímal aj svoju tvorbu, že nešiel som úplne basic. Hej? Že aj keď si vypočuješ moju hudbu, tak podľa mňa za tým cítiť, že nie som úplne vypatlaný a idem iba tak. Hej? Aj keď to môže vrajím sa zlievať a vyzerať všelijak, tak si myslím, že mám čo povedať oveľa, oveľa viac ešte veci. A taký statement, no. Celý čas to bol lifestyle pre mňa taký. To bol môj statement, že to som ja, tak to žijem. Ale možno ten statement práve, že vytvorím. To by som, to je aj to, čo som ti vlastne hovoril, že by som chcel, že... V tom featuringu z Baby Blue, ktorý se menuje Do seba, nejak tak, tam říká, že svek a drip je nieco, co ťa drží nohama na zemi, ale že to nemění nic na tom, že chceš měnit svět. Poď mi přibližit tvoje vnímání toho, jak chceš měnit svět. Myslel jsem to tak, že všetky tyto věci hmotné ma držia tu na prízemí, protože já jsem nikdy nebyl velmi taký uzemněný typ člověka. Já jsem taký prostě snílek, veľa snívám. Aj reálně, myslím v snoch, veľa prežívám. Vlastně jsou součást mého života. Každý sen, který se mi každý den sníval, alebo je jich viac, si pamätám alebo berem jako vzpomínku, že se stali. Lebo možno to je ďalší level nejakého života. Možno ten sen je oveľa viacej reálny, ako táto realita. Hej, že, o tom je samozrejme ďalší talk na ďalšie hodiny. Ale drží ma to pri zemi tým, že som proste v tomto hmotnom svete, aby som si úplne proste neuletel. A chcel by som meniť svet tak, že by som chcel vzdelávať mladých alebo dať do sveta úplne iné veci, ktoré sa tu doteraz nerobili. Vytvoriť miesto na zemi, ktoré u nás nie je, napríklad na Slovensku. A vyučovať tam, mať tam ateliéry, učiť sa tam, aby tam chodili decka, aby som im ukázali, že my to proste robíme takto. A úplne ten iný spôsob života. Mimo klubov, alkoholu, každý týždeň sa opíjať a drogovať a nikam to nevedie. To proste sa tí ľudia dostanú také slučky, že z toho nejde von potom. Alebo veľmi ťažko. A ja by som chcel úplne ten celé to nejako predefinovať aj s ľuďmi okolo seba. Vytvoriť proste miesto na zemi, ktoré bude také komunitné. Ale bude tam všetko, bude sa tam robiť umenie, bude sa tam pestovať jedlo a mať prírodné zdroje, naučiť sa ich využívať, naučiť sa využívať všelaké rastliny, byliny a vzdelávať sa o tom, čo nám dáva zem, čo je nám najprirodzenejšie, čo je proste to božské, čo máme v sebe. A nebraniť sa tomu, nie je to nič, čo je nejaké, čo musí vyzerať strašne. Presne, ak si hovorila, že chodiť holi alebo niečo, to sú extrémy, ktoré ľudia iba radi pomenujú, aby niečo zosmiešnili. Ale podľa mňa tá budúcnosť je v tom sa vrátiť trochu do toho manuálneho. Dnešné decka nevedia ísť niečo urobiť manuálne, lebo je iba každý TikToker a každý rapper, ale tá cesta bola dlhá. Tá cesta aj moja bola dlhá, lebo ja som na začiatku... Neboli influenceri. Ja keď som fotil svoje prvé tenisky na škole, tak spolužiaci na mňa pozerali, že ty si dostal tenisky za fotku. Hej, čiže to sa stalo po 10 rokov, to môže byť, alebo 9 rokov. Hej. A dnes je to také, že tie decka nevedia tie veci. Chcel by som okolo seba všelakých doktorov, chcel by som okolo seba všelakých, ale veľmi spirituálne predpojených ľudí a naučiť sa so svojim telom robiť, pochopiť ho nejako viac, že je proste mega inteligentné, že nepotrebuje človek žiadne lieky, nepotrebuješ žiadne veci, ktoré ti non-stop dávajú, nepotrebuješ sa otraviť, lebo tvoje telo je dosť inteligentné na to, aby sa dalo dokopy. A takýmto spôsobom, proste dať si čaj a potom ísť stvoriť aj muziku, aj 3D, aj filmy, aj video a
to by som chcel vytvoriť. Ja chcel by som vytvoriť nejaký film, kde všetky tieto veci budeme rozoberať. A urobiť ho fakt cool a urobiť ho fakt s dobrými ľuďmi. A, lebo tých ľudí je dosť. A spoznal som ich za posledné roky dosť veľa ľudí, ktorí sú mimo tohto celého Matrixu, jak sa to nazýva. Hej. Takže tvoj cíl je niečo ako nová škola? Nejakým spôsobom nové vnímanie? Nové mesto by to mohlo byť. Mm-hmm. Mohlo by to byť na konci všetkého mesto. Tá alternatíva, to je nieco, co ťa má ako zachrániť z toho reálneho sveta? Nebo je tam nejaký propojení medzi tým alternatívnym svetem a tým reálnym? Nemám to, že toto je alternatívny svet a toto je reálny svet. Proste táto realita je nejaká okolo nás, nejako ju vnímame, nejako ja vidím teba, ty mňa, dokážeme sa chytiť nejakých vecí, cítiť. A to, že to budeš robiť mimo mesta a budeš spolupracovať aj s veľkými firmami a všetkým, to je to tam dosť veľké prepojenie. Myslím si, že ja sa nechcem odlúčiť od civilizácie a vytvoriť nejakého domorodca, ktorý bude úplne odrezaný od... Že to nebude sekta. Nie. To vôbec. Ja presne tomu sa chcem všetkým vyhnúť, že to zaškatulkovať niekde. Len proste učiť sa, chcieť vedieť viac, byť otvorený tým veciam a fungovať v tomto svete. A ja v ňom fungujem. Mm-hmm. A proč potrebuješ tú komunitu? Proč sa nemôžeš akoby sám vzdelávať? Pretože sám to neurobíš. Prečo by som mal robiť to sám? No, tak pro niekoho je prirodzený byť sám. Ja, pre mňa je prirodzený byť sám. Ja som veľmi rád sám, ale sám to neurobím. Sám to nedokážem. Ale proste chcem jedného človeka, ktorý bude najlepší v tomto, druhého, ktorý bude najlepší v tomto, tretieho, štvrtého, piatého. A urobiť taký tím, že sa všetci naučíme navzájom tie veci robiť. Ten urobí toto, lebo to je najlepšie. Ten navrhne budovu, lebo proste to je najlepšie. Ten urobí záhradu, lebo proste je v tom najlepší. Ten pozná tieto veci, tak... A takto proste sa učiť jeden navzájom spolupracovať, to je to, čo pre mňa je, čo je budúcnosť. Sa spojiť. No, ono to možná, jakoby, ja to vidím i z toho marketingového nebo biznis. Ono to bude fungovat i jako biznis model. Ty jsi biznismenka. Nejsem vůbec. Ale když se to někdo chopí, jako, protože víš co, alternativní vzdělávání je teď dost aktuální téma. Protože každý chápe, že to klasické vzdělávání dětí je špatné. Protože člověk odchodí střední školu a nemá chuť se vzdělávat dál, protože je utrávený z toho systému školského a přitom jako vzdělávat se je super a každý na to jednou, jako k tomu jednou přijde, že prostě sebevzdělání je jako věc, která tě posunuje úplně jako strašně. A proto si myslím, že něco takového jako nějaké alternativní vzdělávání, jako škola příkladem, škola toho, že ráno, nevím, točíš film a večer pěstuješ zeleninu. To je jakoby i super z toho jako business hlediska, protože to je to, co budou ty woke rodiče vyhledávat pro svoje potomky. No určitě, tak pozri, škola je součást systému celého toho. To je prvá vec, kde ťa zaškatulkujú, kde ťa nepodporia, kde ťa iba deptajú, kde ťa stresujú a to preto decko nie je dobré. Na druhej strane by sa dalo urobiť, ja nehovorím o škole, že nedať tie informácie, že dieťa nebude vedieť písať alebo čítať. To je už iný extrém zase, hej. Mm-hmm. Ja hovorím skôr o tom, že naučiť tie deti inak vnímať svet, možno celá história, ktorá sa učí v škole, není tak. Možno celá stratená, lebo ja som toho názoru, že my reálne nepoznáme dosť veľa udalostí, ktoré sa stali, iba sa hovoria, tento bol zlý, tento bol dobrý, to bola vojna. Mm-hmm. To sa deje aj teraz, to sa bude diať o 30 rokov, to budú hovoriť našim deťom, alebo aj 20, že tu bola vojna, vznikla takto, ale my nevieme, ak vznikla. My o tom vieme hrozne málo. My vieme iba to, čo musí niekto povedať a musí niekto napísať, lebo je za to platený. Ale veľa ľudí, ktorí za to nie sú platení a majú úplne iný názor na všetky tieto veci. A presne tá škola je presne to, čo ti to má z teba vytvoriť. To, takú nechuť, že na konci vyjdeš a nevieš nič.
ale to detsko má hlavu iba to, že sa musí doma bifliť nejaké roky a začiatok a koniec, a ktoré sú úplne nepodstatné, a keď ťa zaujímajú, tak im prídeš, naučíš sa ich. V školách by mal robiť to, že aha, tento chalan je od 10 rokov strašne talentovaný v tomto, tak ja ho budem podporať a ja v tom budem robiť to, a do toho musí mať všeobecné vzdelanie. To je samozrejme, to chce každý, chce, vieš, keď chceš fungovať v tomto svete, musíš ho mať. Ale vydvihovať tie kvality tých ľudí. Je kopec dieček, čo je talentovaných úplne, ale rodičia povedia, s týmto sa neuživíš, toto nedokážu robiť, tu chod na gymnázium a uč sa matematiku do 20 rokov non-stop, dookola, ale možno ju nechce. A keď ju chce, tak k nej príde a bude v nej dobrý. Mm-hmm. A proste skôr vytvoriť takú tú pohodu. Sám to viem, že som mal dobrú školu, základnú, samozrejme nemám ako základnú školu, to som bol decka, ale potom tú strednú som už vnímal, že som videl za to proste. Videl som to inak. A bol som tam v pohode. 4 roky mi tam bolo úplne fajn. Nemal som jeden stresujúci deň v tej škole. Uh-huh. To je super nápad. A rodičia boli tak istí, že ty mi nepovedal, nerob, nebudeš. Nie. Práve, že všetko, čo som sa rozhodol, ma nechali robiť. A podporovali ma v tom. Mnoho umielcu, interpretu, raperu a tak dále rapuje o svých emocích a pocitech. Jakože se toho nebojí a nějakým způsobem reflektují sebe skrz tu hudbu. A hodně se o tom mluví, že vlastně třeba moje generace jsou tak jako emočně zazdění, že neumí jakoby mluvit o svých pocitech a neumí vlastně vykomunikovat, pochopit sebe. A jak se na tom, protože ty vůbec o sobě nic neprozradíš. Ty fakt jako zmiňuješ jenom ty věci, šel jsem tam, jedl banán, pil vodu, mám na sobě takový drip, ale nic třeba... Že to je přesně to, čo nesom. Som a je to iba moja malá část o mňa. Ale myslím si, že je to důležité. Samozřejmě já nemám problém vyjadřit svoje emocie. Každý, kdo mě pozná, každý, kdo mě naozaj blízký, ne ľudia, kteří si myslí, že mě poznají, ale nepoznají ani zďaleka. Pretože nemáš sa otvoriť všetkým, nemôžem byť pre ľudí a nejaký terč, že ja vám všetko poviem, všetko, to proste nejde. To unaví na konci dňa iba teba. A ja si svoje súkromie stražím si aj to, čo poviem, dám si na to pozor, lebo viem, aké to je dôležité, viem, ako tie decka na to reagujú, viem, aké to je proste nachylené, keď niečo poviem a koľko ľudí tým ovplyvním, keď už tú myšlienku zo seba dám von, tak proste ona sa znásobuje. A tí ľudia, že už majú, to znásobujú. Hej? Čiže je to super, lebo ty ako umelec sa vyjadriš nejako, svoje emócie, pomôže ti to. Určite to veľa ľudí robí preto, lebo jak básnik sa chce vypísať, tak takisto berem repro, že sa chcú proste vypísať, chcú to povedať. Veľa ľudí sa s tým stotožňuje a funguje to. Akože som za, aby sa to robilo. Keď tam naozaj to ide prirodzene zo srdca, tak som za. Mm-hmm. A určite to je lepšie ako repovať o prostitútke, ale o vraždách. Mm-hmm. A ty umíš mluvit o svých pocitech? Mm-hmm. Jestli máš někomu, můžeš se svěřit někomu, z čeho máš strach třeba? Mm-hmm. Samozrejme. Ale nerobím to verejne, pretože poprvé nechcem s tým zaťažovať ostatných. Nikto, mám pocit, že nikto to aj nezaujíma, že jak sa ja cítim. A stačia mi ľudia, ktorí mám okolo seba na to, aby som im povedal všetko, jak vnímam, beriem a čo cítim. A umiel si to odjak živa? Jakože jako z komunikace s rodiči, anebo jsi to naučil počasem? Vedel jsem, ale naučil jsem se být dost taký úprimný voči mojim blízkým ľuďom. Mm-hmm. Teba ego, veš, že teba to, kde to ego posuneš, že tu ma nechcem, aby ma videli ľudia v tejto pozícii, tu nechcem, aby ma videli v tejto. Teba pokiaľ zájdeš, ale vlastne na konci dňa sme všetci rovnakí. Na konci dňa máme každý ten istý problém nejaký, ktorý z niekade pramení, ktorý sa nejako prejavuje, jeden ho prejaví takto, ďalší ho nehovorí, ďalší to dusí v sebe, ale nakoniec všetci máme hrozne veľa toho spoločného.
A není to žiadna hanba, ale to robí proste aj ten internet, aj všetko to ukazovanie, že tento je teraz nejaký menej cenný, lebo nepridal 5 dní na dovolenke niekde a pritom na tej dovolenke ten človek vnútorne so sebou úplne mimo. Tak ja radšej na ten internet nepridám nič. My sme boli všetci ako krysy na takom tom kolečku, ktoré nemá konca. Bolo to super obdobie. Ja asi nepotrebujem túto debilinu, tento mesiac si kúpiť. Ja nepotrebujem asi toto a asi nepotrebujem toto. A už nič iné ľudí do mňa ostávalo, iba prebadať sám seba. Veriť je dosť dôležitá vec. Či v Boha, alebo veriť sám sebe. Meditovať je proste fakt veľmi dôležitá vec. Keď si každý deň budeš obzerať 20 minút ruku, tak na nej po 20 minútach obehaš toľko vecí, ktoré si si nikdy nevšimol, lebo celý čas si iba scrolloval telefón. Mňal si nejakú skúsenosť s psychedelikami? To, čo tam zažiješ, na to sa nedá pripraviť. To ťa nikto nenaučí. Aj toto možno je pravda. Bo každý si boostuje len ego. Alkohol, ego. Je legálny. Všade sa otraviš. Ale tieto drogy nie sú moc egocentrické. Nemyslíš na sex, nemyslíš na peniaze, nemyslíš na materiálne veci. Podľa mňa ľudia by sa úplne vymkli spod kontroly. Ale zažil som aj také ťažšie situácie. To je hlúposť, to vtedy si závislý. Ja samozrejme spochybňujem aj veci, či vôbec sme z tejto planety. Už som to tu videl párkrát. Dokázať vylečiť seba a aj svojich ľudí. Aj iných ľudí okolo mňa. Keby som mohol naplánovať rodinný výlet, kam by to bolo a čo by bolo na programe? Moja duša si ich vybrala, že budú to moji rodičia. Fakt, čo sa mi už udialo, je super experience. A fakt to každému želám. OK, Dalibe, tak moc díky za rozhovor. A ja ďakujem. Bolo to super. Bolo to moc dobré.